Útorok ideme v Maxbau na plné obrátky. Aj keď sa nás snažia spomaliť, nech sa snažia ďalej. Sme nezastaviteľní. A čo ty? Čo hádže tebe kamene pod nohy? Na dome 65 v lokalite Senec Lužianky už tebníme druhý strop, každý deň bližšie k hotovému bývaniu. Tu sa každý kus dreva mení na pevnú súčasť budúcnosti a my presne vieme, kam patrí. Dom 66 už dostáva svoj štít, garážová brána je viac než len brána, je to pozvánka domov. Montujeme s presnosťou, ako keby to bola vstupná brána do trezoru, ale miesto zlata čaká pohodlie. Staviame domy, ktoré vydržia generácie, nie preto, že musíme, ale preto, že chceme robiť veci poctivo.